Ako si spokojný so vzdelávacím a školským systémom na Slovensku? Vzdelávací a školský systém na Slovensku hodnotím tak priemerne, pretože je kopec vecí, ktoré sú dobre nastavené, ale takisto si myslím, že je kopec vecí, na ktorých sa ešte dá pracovať. A aké zmeny sú podľa teba potrebné? No, podľa mňa sú hlavne potrebné zmeny v systéme toho, aké sú kladené podmienky na študentov. To znamená, že študenti sa musia veľa vecí učiť na spameť a málo vecí si osvojujú prakticky, čiže toto by som určite zmenil. Myslíš si, že situácia sa zlepšuje alebo skôr zhoršuje? No, zatiaľ vzhľadom na výmenu vlády nevidím žiadne veľké radikálne zmeny, čo ma celkom sklamalo.